Vítajte späť v našej sérii výukových videí iMonitor. V tomto videu by sme vám chceli ukázať možnosti nastavenia displeja nášho monitora iMonitor. Tento spoľahlivý spoločník vám tak poskytne čo najväčší prehľad počas dňa aj v noci. Pre úpravu nastavení obrazovky na iMonitore sa jednoducho dotknite spodnej časti obrazovky a potiahnite prstom nahor. Teraz sa zobrazí ovládací panel. Poďme preskúmať jednotlivé tlačidlá. Prvé z nich umožňuje reštartovať alebo vypnúť iMonitor. Ďalšie tlačidlo slúži ako užitočná nápoveda ku všetkým funkciám navigácie v zariadení iMonitor. Po aktivácii sa nad všetkými ovládacími a zobrazovacími prvkami zobrazia tzv. Pomocné ikony. Ťuknutím na ne získate veľmi stručné a výstižné informácie. Pri ďalšom tlačidle sa najprv pozrime na zadnú časť iMonitora. Tu máte možnosť vložiť USB kľúč na import alebo export údajov. Pred vybratím kľúča USB odpojte tento kľúč dotknutím sa tlačidla na vysunutie USB. Zobrazí sa správa, že kľúč USB možno bezpečne vybrať. Nasledujúce dve tlačidlá umožňujú vyhotoviť snímky obrazovky a dokonca aj videá. Upozorňujeme, že táto funkcia vyžaduje vložený kľúč USB. Celé rozloženie obrazovky od zobrazenej aplikácie až po informačný panel v spodnej časti obrazovky, nazývaný aj ovládací panel, možno uložiť a spravovať. Na tento účel použite globálnu správu domovskej obrazovky. Uloží sa aktuálne hlavné zobrazenie vrátane všetkých konfigurácií zobrazenia. Na prepínanie medzi uloženými hlavnými zobrazeniami stlačte tlačidlo Prejsť na domovskú obrazovku. V závislosti od nastavení môžete prepínať medzi domovskými obrazovkami alebo zobrazte zoznam a vyberte požadovanú položku. Nastavenie tejto funkcie nájdete v ponuke nastavenia v časti Používateľ v podpoložke Prostredie. Vráťme sa na panel nástrojov zobrazenia. Ďalšie dve tlačidlá ovládajú jas obrazovky. Nakoniec sa dostaneme k tlačidlu Farebná schéma deň-noc, ktorá umožňuje prepínať medzi denným a nočným režimom na obrazovke. Máte tri možnosti: nočný režim, denný režim a automatický režim. V automatickom režime sa farebná schéma nastaví automaticky na základe okolitých svetelných podmienok. Tieto nastavenia obrazovky poskytujú flexibilitu a možnosť prispôsobenia, čím zabezpečujú optimálne zobrazenie na monitore iMonitor počas celého pracovného dňa. Objavte aj naše ďalšie videá, v ktorých sa dozviete užitočné tipy a triky o iMonitore.